A volalo sa Červená čiapočka. Raz prišiel ku ním ujo horár a povedal mamičke, že stará mama je chorá, a tak mamička poslala Červenú čiapočku do lesa. A keď si vyzrazu stretla vlka a ten sa jej opýtal: kamže ideš, Červená čiapočka? Kam? A Červená čiapočka mu odpovedala, že a kto si? A odkiaľ vieš moje meno? A on jej povedal, že podľa Červenej čiapočky. A Červená čiapočka mu povedala, kam ide, ku starej mame, a tak. A potom prišiel vlk k starej mame a zobral ju. A keď prišla Červená čiapočka, keď počul vlk Červenú čiapočku, ako prichádza, tak sa rýchlo prezliekol za starú mamu. A keď vošla Červená čiapočka dnu, opýtala sa prezlečeného vlka: babička, prečo máš také veľké oči? Preto, aby som ťa lepšie videla. A prečo máš také veľké uši? To, aby som ťa lepšie počula. A prečo máš také veľké zuby? Preto, aby som ťa mohla lepšie zjesť. A potom prišiel ujo horár a počul strašný chrapot zlého vlka a potom sa išiel pozrieť dnu a naozaj to bol vlk. A tak mu rozpáral brúcho a vybral starú mamu aj s Červenou čiapočkou. A tak mu nahádzali do brucha kamene a zašili mu brucho. Skovali sa do krika a potom vlk, keď stál, tak bol strašne smedný, a tak sa išiel do studničky napiť a tie kamene ho prevalili. A zazvonil zvonček a rozprával zvonček.